Ahojte všetci, vítajte späť. V dnešnom videu vám ukážem, ako vyhrávať neustále v Chicken Road 2, aj keď ste len začínajúci hráč. Táto hra môže vyzerať jednoducho, ale za každým ťahom je kus stratégie, ktorú vám postupne vysvetlím. Tiež som do tohto popisu pridal špeciálny bonusový odkaz, takže ho nezmeškajte. Poďme na to a pozrime sa, ako sa to hrá. Dobre, začneme tým, ako hra funguje. Chicken Road 2 vám ponúka 4 úrovne obťažnosti, z ktorých si môžete vybrať. Jednoduchá, stredná, ťažká alebo hardcore. Teraz, ak si vyberiete ľahkú alebo strednú úroveň, je to ideálne pre začiatočníkov. Hrateľnosť je bezpečnejšia, aj keď násobitele sú menšie, ale šance na prehru sú oveľa nižšie. Teraz, ak sa rozhodnete pre ťažkú alebo hardcore úroveň, je to oveľa riskantnejšie, ale tam prichádzajú veľké odmeny a masívne násobitele. Teraz, keď ste si vybrali svoju obťažnosť, nastavte svoju stavku kliknutím na jednu z týchto sum, alebo ju môžete napísať manuálne takto. Môžete staviť od 0,1 dolára až do $200. Keď ste pripravení, kliknite na tlačidlo Hrať práve tu. Teraz je cieľ jednoduchý, bezpečne dostať vašu sliepku cez cestu, zbierať odmeny za každý úspešný prechod a vyhnúť sa zrážke s autami. Každý pohyb zvyšuje váš násobiteľ, ale aj riziko, takže ide o načasovanie. Teraz, keď viete, ako to funguje, ukážem vám, ako to vyzerá v praxi. Takže začnem tým, že stavím povedzme $30 na strednú úroveň, keďže tu zvyčajne hrám. Takže môj cieľ pre túto obťažnosť je, že zvyčajne idem buď na 4. cestu, alebo na 10 alebo viac ciest. Takže nech mi cieľom je 5. cesta. Takže, dobre. 2. A ďalší, teraz, priatelia, ak ste tu noví, venujte tomu čas. Netreba sa ponáhľať, len hrajte svojim vlastným tempom. Takže pokračujme. Tak, ďalší. A ešte jeden a dosiahnem svoj cieľ. Nie, ja sa poseriem, aby som sa nechal zraziť autom. Takže skúsme to znova na tej istej ceste. Tak, a ďalším. A ešte jeden. Takže tu ma zrazilo auto, tak si pamätajte, priatelia, už si môžete vybrať peniaze, ale ja som príliš chamtivý, takže nechajte ma to skúsiť ešte raz. Dobre. Takže potom môžete vybrať peniaze. Teraz, čo sa týka ťažkého alebo hardcore, zvyčajne hrám alebo prechádzam cez 1 až 3 cesty, takže nechajte ma len prejsť na druhú cestu. Dobre. Na ten prvý, naozaj. Dobre, skúsme to znova ešte raz. Nie. Ďalší. Skúsme ďalší. Dobre. Ešte jeden a ja vyberiem peniaze. Myslím, že som to prehnal. Dobre, ľudia, teraz keď ste videli, ako sa hrá Chicken Road 2, viete, že je to všetko o rovnováhe. Hrajte rozumne, neponáhľajte sa a odíďte, kým to nestane príliš riskantným. Či už sa snažíte o stabilné výhry, alebo prenasledujete tie obrovské multiplikátory, Chicken Road 2 udržuje každé kolo vzrušujúce. To je odo mňa všetko, priatelia. Nezabudnite si pozrieť bonusový odkaz v popise, ak si to chcete vyskúšať sami.
Ak vám toto video pomohlo, stlačte tlačidlo páči sa mi a prihláste sa na odber pre viac jednoduchých víťazných stratégií. Veľa šťastia a hrajte rozumne.